Želáme vám krásny silvestrovský večer. Začínajú sa goly body sekundy. Veľké prekvapenie sa tento raz nekonalo. Slovenská hokejová 20-ka podľahla vo svojom treťom zápase na majstrovstvách sveta silnému Fínsku 2-5. Naši tréneri aj hráči označili za rozhodujúci okamih zápasu ružičkou v hokeji neexistujúci vlastný gól na 2-4. Dean Arsene Wenger sa stal rekordérom Premier League. Stačilo mu na to v úvodzovkách iba 21 rokov na lavičke kanonier. Športovec mesiaca december je 11 kandidátov. Najväčšie šance má v novinárskej ankete biatlonistka Anastasia Kuzminová, a to za skvelé výkony v pretekoch Svetového pohára v Hochfilcene a v Annecy. Výrazne jej konkuruje Petra Vlhová druhým miestom v paralelnom slalome v Courchevel. Bez šanci určite nie je ani Marek Hamšík, ktorý v drese Neapola prekonal bradatý rekord legendárneho Diega Maradonu. Meno víťaza vám oznámime v zajtrajších goloch bodoch sekundách. Športová redakcia vám ďakuje za priazeň, želáme vám veselého Silvestra, šťastný nový rok, plný zdravia, šťastia, spokojnosti a aj príjemných športových zážitkov v spoločnosti RTVS. No a začíname zostra, už o polnoci držíme palce slovenským hokejistom do 20 rokov v boji o štvrťfinále majstrovstiev sveta. No a zajtra popoludní fandíme Petre Vlhovej v paralelnom slalome v norskom Holmenkollene. Želáme krásny večer z RTVS.